Poprosím veľký potlesk pre Maroša Kramára a Jana Greša. Maroš Kramár, nečakaná hviezda slovenského internetu. Maroš, vážime si, že ste prišli medzi nás, že ste podporili študentov. Pán Maroš Kramár, aké ste mali pocity, keď ste točili film Únos? Ja by som chcel hlavne pozdraviť všetkých prítomných. Chcel by som veľmi poďakovať, že ste prišli. Hlavne by som chcel poďakovať organizátorom, mladým ľuďom. Je to úžasné. Ja fakt mám z toho neskutočný dobrý pocit. Ďakujem. Jeden veľký potlesk! Karolinka a David sú mladí, úžasní ľudia a je to fantastické, že to zorganizovali práve takíto mladí ľudia. Nepoškornení ničím, nie sú naviazaní na žiadne konšpiračné všelijaké útvary a ja neviem, čo sa na Facebooku všetko teraz, až mi z toho je zle, čo všetko si čítam dokonca na nich, aj na seba. Ja som veľmi rád, že ste neuverili týmto trolom, alebo ako sa im hovorí. Ja som rád, že ste neuverili tým, ktorí hovoria, že sa nič nedá zmeniť, že aj tak všetko bude tak ako predtým, lebo v tomto sme nejak vychovávaní stále a to je nezmysel. Toto sme si hovorili aj za komunistov, že nič sa nedá zmeniť. Prišli študenti a zmenilo sa to. Som rád, že ste tu. My sme tu doma! Je to úžasné, mierumilovné a v tom aj zostaňme. Dajme len odkaz tým, ktorí nás naozaj prestali počúvať, ktorých sme si zvolili a rozhodujú o našej budúcnosti. Dajme im veľký odkaz, že nám to nie je jedno, hlavne vám mladým. Nám starým to tiež nie je jedno, lebo kto bude robiť na naše penzie? Ostaňte tu, prosím vás. Toto je moja veľká výzva pre mladých ľudí. Ja sám mám deti, 3. Dvaja sú stredoškoláci, ja som tu tiež niekde medzi vami. Ja chcem, aby, aj keď pôjdu študovať do zahraničia, aby sa vrátili sem na toto naše pekné Slovensko. Aby sme tu mohli žiť, lebo tu sme všetci doma. Ďakujem. Áno, ešte môžem. Ďakujem za vaše slova. Ešte možno jedna otázka. Vy ste spomínali v novembri 89, to boli aj študenti práve, ktorí vyšli do ulic a začali tú zmenu študentské hnutie. Ale netreba zabúdať, boli to aj slovenskí herci, ktorí v divadlách štrajkovali, ktorí v divadlách diskutovali s ľuďmi, otvárali nový dialog a potom znova bojovali proti Mečiarovi. Je znova dospelá doba tak ďaleko, že aj herci sa mobilizujú a vyzývajú verejnosť, aby sa zapojila, aby znova sa angažovala. To je otázka taká, že herci, prečo herci? Lebo sme známi, populárni, sme osobnosti, ktoré poznajú na ulici všetci a v podstate toto isté robíme, aj keď ide o nejakú dobročinnosť. Tieto tváre používame na to, aby sme prilákali ľudí, aby sa robili zbierky na chorých, na deti, na opustených. A takisto nás samozrejme vyzývajú, aby sme išli na barikády, keď o niečo veľké ide. Ale nerobím si v tom veľkú zásluhu. Bola to náhoda, že som tu, náhoda, že som bol obsadený do filmu Únos, ktorý naštartoval aj to, že boli zrušené Mečiarove amnestie. Dúfam, že náš najvyšší súd vypočuje tento ľud, ktorý chcel zrušiť tieto Mečiarove amnestie. A takisto sa vrátim k tomu, ako som začal. Neverte tým, ktorí vám hovoria, aj tak sa nič nezmení. Aj Mečiarove amnestie bolo tu veľký tlak na to, aby sa nezrušili. Bol tu veľký tlak, dokonca aj vieme, ktoré strany boli a ktorí ľudia boli proti tomu. A čo sa stalo? Tlak verejnosti naštartoval aj to, že aj tí najväčší
zástancovia toho, že sa to nedá zmeniť, zmenili svoje uvažovanie a sami prišli s návrhmi, ako sa to dá zmeniť. Takže verte tomu, že dajú sa veci meniť. Neverte tým, ktorí hovoria, že sa to nedá. Ja by som, ako mám zmenu, áno, dovolte mi ešte povedať, zmena určite príde, ale na to sú voľby. Ja nevyzývam k žiadnej revolúcii, to som nechcel. Po revolúcii nastáva zmetok. Ja by som chcel, aby nás vypočuli tí hore a aby tí, čo sú pri kormidle, začali rýchlo otáčať to kormidlo a nejak išli tým lepším smerom a pri najbližších voľbách, aby ste si zapamätali, čo nám sľubovali a čo potom robili. To znamená, pri voľbách je dôležité urobiť zmenu. Ja by som chcel ešte na záver, ako to už býva mojím zvykom, nič si nepripravujem, čo poviem, to, čo ma napadne, čo mám na srdci a zľahčujem to vždy na záver, tak ako som to aj v parlamente zľahčil našim kapitánom. Tak to chcem zľahčiť aj teraz. Dnes som si prečítal na Facebooku, kde ma obvinili komunisti, že som bol komunista a nikto v mojej rodine nebol komunista. Ja som bol v SZM ako všetci mladí vtedy a vystúpil som na zjazde SZM, kde som im povedal, že ich už bolo dosť. A vtedajšie noviny napísali, že som vystúpil na zjazde SZM. A dnes to komunisti vyťahujú, že vlastne som prevrátil kabát. Tak verte tomu, že som neprevracal žiadne kabáty, už vtedy som bol proti a najviac sa mi na tom páči, na tom Facebooku komunisti napísali, že ak chcete zmenu a chcete im všetko zobrať, voľte nás, my v tom máme skúsenosti. Tak odkaz pre komunistov, nebudeme vás voliť. A chcel by som vás vyzvať ešte, aby ste prehovárali všetkých svojich spolužiakov, mladých ľudí po celom Slovensku, aby sa neuchylovali k radikalizmu, aby sa neuchylovali k tým, ktorí vykrikujú, že všetko zobereme a my si to Slovensko nedáme a uzavreme sa len pre seba. Je to nezmysel, je to veľmi zlý smer. Ďakujem. Pán Grešov, máte